poschodový a slnečný. Rodinný dom, novostavba v dvojdome. Pasívny, 5-izbový a v dedinke Chrastné pri Košiciach za zeleným dvorom a po tabulku Košice 9 km alebo 8 minút autom. Vo výbornej cene. Každý z domčekov sa predáva ako samostatný rodinný dom a každý z nich má svoj samostatný pozemok a pohodlné parkovacie miesta pred ním. Z obývačky výhľad do nádherného ovocného sadu a na panorámu okolitej prírody. A keď otvoríte francúzske okno, viete rovno na vašu budúcu terasu. Obývačka s krbom a prepojená s moderne riešenou kuchyňou. Dole ešte jedna hosťovská izba, alebo ak chcete, pracovňa. A na poschodí ďalšie 3 izby. Priestranná kúpeľňa s vaňou a sprchovým kútom. Súčasný stav holodom je už dokončený. Čaká už len na svojho nového majiteľa. Na okraji malebnej dedinky, na vršku a s dýchberujúcimi výhľadmi na panorámu okolitej prírody v pokojnej lokalite. Ale za to s rýchlym prístupom do mesta a na diaľnicu, čo by kameňom dohodil za zeleným dvorom od Košíc po tabulku Košice 9 km alebo 8 minút autom. Naprojektovaný v tom najvyššom a najúspornejšom energetickom štandarde A0, teda pasívny dom. Poctivý, tehlový, s možnosťou rekuperácie a úsporného tepelného čerpadla, kvalitnými oknami, škrídlovou strechou a rozvodmi sieti a optiky podľa najnovšieho strihu moderného bývania. Ak túžite bývať vo vychytenej a veľmi obľúbenej lokalite, tak toto je potom tá správna voľba pre vás. Zavolajte mi a ja vám ju rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.